a výtvarnej výchove a učiteľ sa pýtal jedného dievčatka, že prosím ťa, že čo ty tam kreslíš? A ona bola úplne totálne zažratá v tom, čo kreslila a vôbec nevnímala. A on sa jej opýtal, že prosím ťa, čo kreslíš? A ona ďalej pokračovala v tom a ďalej kreslila. Až nakoniec k nej prišiel blízko, a chytil sa jej ramena a opýtal sa jej, že prosím ťa, že čo kreslíš? A ona povedala, že ja kreslím Boha. A on povedal, že ale Boha predsa nikto nevidel. A ona povedala, o chvíľu ho uvidia. Toto je jedna vec, ktorá ma totálne fascinuje na deťoch a o ktorú možno prichádzame ako dospelí, že deti nemajú tie také všetky brzdy a limity a tie všetky veci, ktoré my už máme v tej našej mysli, tie všetky nánosy, ktoré máme. Mám pre vás jednu takú, toto je tá kresba Boha, mám pre vás jednu takú otázku, že prečo ste tu, prečo ste prišli práve na túto session, na túto prednášku. Máte každý papier a pero, ja vám potom poviem, na čo sú tie papiere, ale hneď prvý papier je na to, aby ste si napísali odpoveď, prečo ste prišli na túto prednášku. A možno môžeme pustiť aj hudbu. Hudbu možno. Čiže prečo ste prišli na túto prednášku? Môže to byť niečo úplne také, že lebo ma nič iné nezaujalo, môžete byť kľudne kritický, ako len sa vám páči. Ale buďte úprimní. Mal by som asi hovoriť úprimné, nie? Lebo však vlastne... A je tam jeden pán, okej. Okay, takže prečo ste tu? Dobrý deň. To je mimochodom Radiohead, moja obľúbená kapela. Hneď druhá otázka, na ktorú napíšte prosím vás odpoveď, je, že čo pre vás znamená spokojnosť? Alebo šťastie? Čo pre vás osobne znamená spokojnosť alebo šťastie? Niekto môže mať... Môže to byť niečo kľudne, akože plítke, kľudne napíšte, buďte úprimné. Čo pre vás znamená spokojnosť alebo šťastie? Môže to byť, ja neviem, byť v kruhu rodiny, alebo šoférovať nové ML-ko. OK? Máte to? Chce sa niekto podeliť s tým, čo napísal? Lebo mám tu perfektné ceny, o ktorú potom pochopíte, že na čo sú tie ceny, to pochopíte neskôr, ale sú to fakt, že veľmi vzácne a veľmi cenné materiály toto. Okej, skúsime nejakú druhú otázku, že kto z vás vie kresliť? Ruky hore, kto vie kresliť? Ešte niekto, kto vie kresliť a kto ešte nedostal toalete? Ešte niekto zabudne toho? Hotelové toaleťáky. Za chvíľu príde potom tá... Nevyplatia mi honorár, ktorý žiaden nemám a ešte mi príde aj faktúra, že kilo za... košické toaleťaky. Ešte niekto, kto vie kresliť? A mám tu posledný toaleťak, pre posledného, kto vie kresliť. Tak ten si nechám ja. Nech sa páči. Dobre, teraz prejdeme rovno k veci, a to k tomu, že nájdete si partnera. Inak to bude také samé celkom aktivitové, lebo mám taký pocit, že sa chcete v toto upršané doobede nejakým spôsobom baviť. Tak si dáme takú aktivitku ďalšiu, predtým, než začnem tu múdrovať nejaké bullshity. Dáme si ďalšiu aktivitku, nájdete si partnera, niekoho, kohokoľvek, či ho poznáte, nepoznáte. Nájdete si proste partnera nejakého, dobre? A teraz, že normálne, že 30 sekúnd, aby ste mali niekoho partnera. Budú to dvojice, dobre? Takže vytvorte dvojice. Ten, kto nemá dvojicu, tak si ju hneď nájde. A teraz prichádzame na to, prečo je dôležité, aby ste sedeli všetci vpredu, lebo by ste mali jednoduchší spôsob nájsť si partnera. Takže každý máte partnera, každý máte dvojicu? Je niekto, kto nemá dvojicu? Slečna. Je ešte niekto iný, kto nemá dvojicu? Tam je ďalšia slečna. Tak si sadnite k nej, OK? A ona má tam asi. Ja aj vy ste, OK. Je to ešte niekto, kto nemá dvojicu? Ruka hore.
Kto nemá dvojicu? Dobre. Budeme my dvojice, dobre? Super. OK. Na každej tej sedačke sú papiere, ktorých malo byť 5, ale iba jeden, ale to nevadí. Na tú druhú stranu toho, čo ste si napísali, si ju otočte, ak ste mali čistý papier. A teraz je tá aktivita veľmi jednoduchá. Nakreslite toho človeka, ktorý je tou vašou pozíciou, hej? Urobte portrét, krásny. Máte na to, ja neviem, 3 minútky. Spravte portrét. Čiže jeden kreslí druhého, hej? Jednotka kreslí dvojku, dvojka kreslí jednotku. V prípade nemáte žiadne pero? Vieme zohnať nejaké pera? Má niekto pero navyše? Super, paráda. Kresliť. A vy môžete kresliť mňa. Tajný tip, môžete tam napísať nejaké venovanie. Inak toto je celkom dobrý, akože taký speed networking, že? Ak sa nepoznáte, tak to je úplne dokonalý spôsob, ako sa spoznať, lebo zároveň sledujete črty vašej tváre. A vidím, že celkom vás to baví. A to si práve myslí, to za chvíľu k tomu prídeme. To si práve myslí strašne veľa ľudí. A ja už prísahám, že po tejto aktivite už budem rozprávať nejakú niečo, hej? Že aby ste si zase nepovedali, že týpek nám tam dal kresliť, potom hádzal toaleťaky a potom zmizol. Za toto som zaplatil. Máte? Tak teraz si to môžete navzájom venovať. Môžete si to vymeniť. A môžete spozorovať to, ako vás vidí niekto iný. A zároveň zistiť, že koľko ľudí si myslí, že nevie kresliť a pritom opak je pravdu. To je úplne ženatý. Majstra. Nie? Vymenili ste si kresby, paráda, výborné. Cieľom tejto aktivity je naozaj ukázať to, že my všetci sme schopní akejkoľvek aktivity do istej miery. A iba táto spoločnosť celá do nás tlačí, že by sme mali nejak dosahovať nejakú úroveň, lebo inak to nemá zmysel. A na čo sa venuješ plávaniu, keď v polky bazéna proste ideš kúpnu a na čo sa venuješ kresleniu, keď kreslíš jej teda. Ďakujem. A celkom akože aj viac vlasov mám v realite, to ma teší mimoriadne. A stále splňame nejaké, alebo sa snažíme naplniť nejaké štandardy, ktoré naša spoločnosť od nás očakáva. A ja budem rozprávať práve o tom, že byť aj priemerný, alebo podpriemerný, alebo v niečom úplne slabý, je super. A že je super byť aj tým akože lúzrom, alebo je super byť štvrtým na mieste víťazov, teda vôbec nebyť na tom mieste víťazov. A teraz ma napadá to, čo vôbec som nechcel hovoriť, ale napadlo ma to. A to, že videl som jednu fotku dievčaťa, ktoré jazdí na koňoch, chodí proste po súťažiach a tak. A ju to nesmierne baví, akože úplne brutálne ju to baví, ona je akože koničkárka telom aj dušou. A videl som fotku, ako bol stupeň víťazov a teraz tam stála tá, ktorá vyhrala, hej. Teraz tam stála tá druhá, tá bola už úplne akože zronená, že bola druhá, kokos, zase mi naši naložia, že zase si bola druhá, kokos, nevidíš, že tá Alžbeta išla prvá. Hej, bola taká akože sklamaná. A tá, to dievča, o ktorom hovorím, ktoré to nesmierne baví, bola tretia a bola úplne, že...
ona bola ten majster sveta minimálne v tom momente. A to mi strašne pripomenulo jednu vec, že nie je vôbec dôležité, aké dostávame ocenenie od tej spoločnosti, alebo ako sme rozpoznaní tou spoločnosťou, že sme dostávame nejaké tituly a tak ďalej. Ale aby som prešiel k veci, toto je hlavný message. Hlavný message tejto session je, že skutočne to šťastie alebo tú spokojnosť ona nepramení nikde, ona nevychádza z nejakého vonkajšieho prostredia. To šťastie a tú spokojnosť si nosíme každý vnútri v sebe. A aby som len tak akože netrepal do luftu, tak je taká skupina amerických psychológov, ktorí sa zaoberajú pozitívnou psychológiou, a oni robili rôzne výskumy, rôzne analýzy, diagnostikovali proste veľmi, veľmi veľa ľudí. Používali na to všelijaké tie neurofyziologické veci, že vám tam pripnú na mozog niečo a merajú a tak. A zistili jednu fantastickú vec, že skutočne to šťastie a tá spokojnosť so životom nemá absolútne nič spoločné s vonkajším svetom. Prišli na taký akože múdry názov, že ten, kto je šťastný alebo spokojný, že je to človek, ktorý má autotelickú osobnosť. A ja som to tak preložil do takého zrozumiteľnejšieho, že vlastne, kto je to ten, kto dokáže žiť ten šťastný a spokojný život. Toto je taký zaujímavý pánko, ktorý sa narodil v Maďarsku a je s ním úplne taký krásny príbeh. Je to človek, ktorý utekal pred druhou svetovou vojnou proste preč z Maďarska, musel odísť a skončil vo Švajčiarsku a vo Švajčiarsku nemal čo robiť, bol to mladý človek, nemal čo robiť, nebola vôbec žiadna tanečná zábava, nebolo nič a bola proste nejaká prednáška nejakého chlapíka. On išiel na tú prednášku, vôbec nevedel, že kam ide. A tá prednáška ho natoľko zaujala, že sa rozhodol venovať celý život štúdiu šťastia a spokojnosti. Na tej prednášky prednášal Carl Jung, ktorého asi všetci poznáte, alebo ste počuli, je to taký Leonardo DiCaprio psychológie. A tento pán sa volá Mihály Csikszentmihalyi a on sa rozhodol venovať a obetovať celý svoj život štúdiu šťastia a spokojnosti. Čo zistil za celý život, nielen on, ale kopec aj iných ľudí, zaujímali sa o to napríklad aj ľudia, ktorí vôbec nie sú psychológovia, Ken Robinson napríklad, veľký revolucionár, čo sa týka vzdelávania a tak ďalej. A oni zistili jednu zaujímavú vec, že ten šťastný a spokojný život nemá nič spoločné s komfortom. Zistili, že mnoho ľudí sa cíti šťastne a spokojne napríklad vo väzení, hej? Čo je celkom zaujímavé. Alebo že najvyššia úroveň šťastia, keď sa merá to akože šťastné prežívanie života na tej národnej úrovni, tak sú to ľudia, ktorí žijú v takých regiónoch, kde by sme my žiť akože vôbec nechceli, hej, že nemajú častokrát čo jesť, bývajú v otrasných podmienkach a napriek tomu sa tam cítia veľmi spokojne. Šťastný a spokojný život nemá nič spoločné s peniazmi. Wow, to je úplne super, nie? Ja keď som to zistil, tak akože normálne mi tak odlahlo, že som si povedal, že kokos, že ja sa fakt nemusím nejakým spôsobom naháňať sa niečím, že oni sú tam normálne, akože pohodne typci. Nie je tu žiadna nejaká korelácia medzi tým, že ako ja sa cítim šťastný a spokojný. Som si istý, že aj každý z vás zažil v nejakom štádiu svojho života, že možno sa mu darilo finančne nejako veľmi dobre, ale vôbec to nevnímal tak. Alebo možno naopak. Poznáme také tie klasické, že na intraku tlačíme už štvrtý deň majku do hlavy, hej, s chlebom a proste cítime sa skvele, cítime sa šťastne, cítime, že to naše prežívanie má naozaj taký veľmi výrazný príjemný pocit. Šťastný a spokojný život nemá nič spoločné so silou, nejakou spoločenskou silou, politickou silou, akoukoľvek, toto nechcem ani rozoberať radšej. Ale šťastie a spokojnosť nemá nič spoločné ani so slávou. To zdôrazňujem hlavne preto, že mnoho ľudí si myslí, že OK, mal by som sa tomu venovať, lebo potom dostanem to nejaké spoločenské uznanie alebo rozpoznanie, že ty si ten na tom piedestali, ty si ten na tom stage, ty si ten speaker, wow, to je úplne, že super. Nič z týchto piatich vecí nemá nič spoločné so šťastným životom. A najprv asi vám poviem úplne skrátke niečo o sebe, aby ste si nemysleli, že tento
čo nám to tu proste rozpráva. Ja som psycholog, hej? Teda nie až tak celkom psycholog, som taký možno štvorpetinový psycholog. A k tomu sa dostaneme neskôr. Pochádzam z malobného mestečka na východnom Slovensku. Ak vám nedošlo, že aké je to mestečko, tak teraz vám to možno dojde. Ak vám to stále nedošlo, Spišská Nová Ves ide, myslím, že aktuálne, že najkrajšie mesto na Slovensku. Martina? Aj. Najkrajšie mesto na Slovensku. Vybral som sa do veľkého sveta študovať psychológiu v roku 2000. Toto je moja alma mater, Filozofická fakulta Univerzity Komenského. A toto sú dvere, ktorými ma vykopli po 5 rokoch. Skončil som proste bez diplomu, skončil som bez titulu, hej. Namiesto takéhoto krásneho titulu som mal niečo na tento štýl. Občas niektorí by mi pridali ešte aj niečo za meno, hej. Tak proste som tu nejakým spôsobom. Ja som si potom povedal, že OK, kašlem na vás. Vy ma tu nechcete, ja idem niekde cestovať. Cestoval som proste, ďakujem. Dostal som potlesk, dostal som to uznanie spoločenské, to je skvelé. Začal som cestovať, navštívil som rôzne zaujímavé vikingské, islandské miesta, aj všelijaké staroveké anglické miesta. Skončil som, posledná zastávka bola na malebnom ostrove Guernsey a robil som samé vychytané roboty. Hej, záhradný architekt napríklad, alebo manažer reštaurácie, prípadne zvierací psychoterapeut. No a potom som si povedal, že už je nejakým spôsobom na čas vrátiť späť, tak som sa vrátil na Slovensko. Po chvíli som zistil, že to nebola až taká good idea. Lebo som si začal hľadať prácu a všetci mi povedali, že nie, že proste, že ty, týpek, ukáž mi, čo máš, ukáž, aký máš titul. Pošli mi tvoje CVčko a ja som mu povedal, že čo ti mám poslať do toho CVčka, ty vole, že som sa staral o sliepky. Úplne od veci. Tak samozrejme úplne, že veľká depresia, čo ja teraz budem robiť. Tak som si povedal, že nájdem niekde nejakého blbca, ktorý ma zamestná a nikto ma nechcel zamestnať, tak som našiel seba a založil som si živnostenský a zamestnal som sa. A to bolo úplne super, začali prichádzať také šľajaké veci, založil som agentúru, kde sme organizovali podujatie, potom som začal distribuovať takú ekologickú stavebnicu z Austrálie a postupne k tomu prichádzali nové veci. Toto je fantastický projekt Krúžky v škole, kde organizujeme zmysluplné aktivity pre deti na základných školách. Posledná vec je meeting design, taká úplne čerstvá vec, ktorú som teraz nedávno spustil, a to je pomáhame klientom efektívne plánovať rôzne meetingy, od maličkých meetingov, pracovných porad až po kongresy pre niekoľko tisíc ľudí. Ale toto nie je akože nejaký môj ego trip, že teraz ja si tu nejakým spôsobom leštím svoje ego, ale chcel som vám iba ukázať to, ináč mimochodom ešte som spravil strašne veľa akože failov. O strašne veľa peňazí som prišiel, vymyslel som také neskutočné veci, že predávať hotdogy pred nákupným centrom oproti Mekáču, hej, a proste také všelijaké akože fantastické podnikateľské nápady. Ale chcel som povedať to, že vždy som mal taký nejaký divný stav a som si hovoril, že a naši mi hovorili stále, že venuj sa jednej veci a buď v nej dobrý a buď v nej akože taký nejaký akože majster, hej, že na čo si také rozbehanie, na čo stále do niečoho nového proste zaprta, že to je úplne nezmysel. A ja som začal tak rozmýšľať nad tým, že fakt, že ja som taký nejaký, ne, ADHD, alebo čo, nejaký proste, že furt musím niečo robiť. A potom som zistil, že mňa neskutočne baví nejakým spôsobom pretvárať veci z ideí na realitu, alebo z nejakého wordovského dokumentu do nejakej reálnej situácie životnej. A že ma strašne baví popri tom komunikovať s ľuďmi. A začal som nad tým tak rozmýšľať, že keď komunikujem s ľuďmi, keď sa s nimi rozprávam, tak som častokrát v takom nejakom zvláštnom extatickom stave, že nechce sa mi proste skončiť, ani toto bude do pol štvrtej minimálne, nechce sa mi skončiť, strácam nejaký pojem o čase, alebo o tom, že či to trvá krátko alebo dlho, a cítim sa strašne dobre a zároveň sa cítim veľmi silný, čo je taký veľmi zvláštny bod. A začalo mi to tak vrtať v hlave, že niečo určite na tom bude. Strašne doteraz to zbožňujem, pozerať sa napríklad na umelcov, keď sú v tom svojom vrcholnom performance, proste keď sú na tom stage, dajme tomu, hej, toto je spevák z Radiohead, ktorý proste keď je na tom stage, tak je úplne mimo, totálne mimo. A mňa to strašne stále bavilo pozorovať ich. Alebo takí herci napríklad, hej, keď podávajú tie vrcholné výkony v tých filmoch a úplne vidíte, že vtedy on prestal byť Leonardom DiCapriom a začal byť proste niekým úplne iným a začal prežívať ten celý svet okolo neho úplne inak. Zažívajú to samozrejme aj špičkoví športovci,
a mnohí, mnohí iní. Ale mne stále vrtalo v hlave, že musí existovať niečo také, oni predsa nemôžu byť vyvolení. Že nemôže to byť len proste len pre hercov, taký ten perfektný pocit, že niečo proste, že sa cíti úplne, úplne silný v nejakej situácii. Veď to musí existovať aj pre obyčajných ľudí. A pozeral som sa tak na to, že ako my žijeme život, hej, taký bežný život, že, to, že robíme proste aktivity, ktoré nejakým spôsobom robíme, proste točíme sa v nejakom kruhu, potom prebehneme do nejakého iného kolieska, tam sa točíme a zrazu proste je večer, neviem koľko hodín, ideme spať, zajtra ráno stávame znova a znova nás to čaká, hej? Tí šťastnejší sú v pároch. A stále som si tak hovoril, že kokos, ale to proste nemôže tak byť, ono to musí nejakým spôsobom, musí sa to dať nejako zmeniť. A vtedy som natrafil na to celé hnutie tých amerických pozitívnych psychológov, ktorí hovorili, že áno, že to pozitívne prežívanie nejakého daného stavu, danej aktivity je vlastné nielen pre tých umelcov a tých všetkých DiCapriov a Bradov Pittov, ale je to aj pre takých, ako sa voláš? Aj pre Majku napríklad, hej? A to bolo niečo, čo ma úplne fascinovalo. A začal som to študovať, začal som to a zrazu som to videl na mnohých miestach okolo mňa. A vôbec to neboli tí, akože tí super známi, alebo super bohatí, alebo akýkoľvek iní ľudia, ale boli to úplne obyčajní ľudia. A robili, čo bolo veľmi zvláštne, že častokrát robili úplne obyčajné aktivity a napriek tomu zažívali ten stav flow. Takže prejdeme k tomu, že čo vlastne to flow je, hej? Ono má zopár takých základných, ako keby základných charakteristík. Prvou charakteristikou je, že musíte mať vlastný a jasný cieľ. Ale to ja nehovorím teraz ako nejaký motivačný speaker, ktorý tam keca. Ahoj. Ktorý keca o tom, že you can do it, then you know you can. A chcem byť zdravý, šťastný, úspešný a bohatý, hej. A teraz a proste dneska kokos, idem na MHD a zajtra sedmičkový bavorák, hej. A teraz tlačím na pivu a tak. Ide o to mať proste jasne definovaný cieľ a ten cieľ musí byť váš. Toto je najdôležitejšia vec. V prípade, že je váš, ja vám poviem teraz takú tajnú vec. V prípade, že ten cieľ nepochádza od vašej rodiny, vašich rodičov, partnera, kohokoľvek iného, v prípade, že ten cieľ je váš, má jednu obrovskú výhodu a to tú, že ho môžete kedykoľvek zmeniť. Hej? Ja napríklad, ani si nepamätám, odkedy mohol som mať, ja neviem, koľko, 10, 12 rokov, ja som vždy túžil, že ja budem celý život túrovať s kapelou, hej? A že budem proste hrať a budem na tom stage, že ja budem komunikovať s tým dávom a všetci tam a babi mi tam budú házať podprsenky, hej, a proste, že to bude strašne super. A zrazu som si uvedomil, že v podstate ja som celý ten svoj život terajší, nejaký som, samozrejme nikdy som, ako hral som nejakých kapel, to vám nebudem hovoriť, lebo mohli by si to pustiť, ale tak ste utiekli hneď preč. A zrazu som si povedal, že ja som vlastne celý svoj život doterajší, v podstate nejakým spôsobom na tom stage prežil. Hej, že buď som niekde proste rozprával, alebo som niekde, proste vždy som nejakým spôsobom na tom stage bol. A nemal som absolútne problém ten svoj vlastný cieľ, a to byť v nejakom väčšom spoločenstve ľudí a komunikovať s nimi, nikdy mi nevadilo, že som to proste zmenil. Keby som si išiel iba za tým svojim jasným definovaným cieľom, že hrať proste punk, s nejakou kapelou, tak teraz by som možno mastil niekde v nejakej spisko-novoveskej garáži a všetci by pozerali na mňa, že ty si sa úplne zbláznil, ty vole, však proste nikto ťa nepočúva. Čiže definujte si svoj cieľ, ale ten musí byť naozaj unikátny a musí byť váš. Vtedy dokážete prežiť to flow. Druhá vec je tá, ktorá nám úplne chýba v tomto našom multitaskingovom svete, a to je úplné sústredenie. Existuje mnoho rôznych technik, a fakt fungujú, fakt sú skvelé, a tie hovoria o tom, že veľmi, veľmi jednoduchým spôsobom vám pomôžu, ako sa dokážete sústrediť na danú aktivitu alebo na daný moment. Stačí proste dať všetky veci preč a venovať sa iba tomu, čo mu robíte. Napríklad teraz by sme si mohli dať takú jednoduchú aktivitu, že akú chuť máte v ústach. Je to halus, že mozog dostáva neustále informáciu o tom z úst, že akú chuť má v ústach. Ale vy si to absolútne neuvedomujete. To je úplne, že
takým pekným príkladom toho, že my neustále prežívame strašne veľa príjemných vecí, lebo my si ich neuvedomujeme. Hovorím si, ah, okej, okay, hej, teraz pozeráte na mňa si, hovoríte, tento typ, to niečo drista, ty vole, už aby skončilo, bo potrebujem, ježiš, ja som zabudol kúpiť rožky ešte domov, hej. Perfektný prípad, príklad vám teraz pustím. Čakajte. Toto je fokus ako svinia. Hej. Pozrite, ako spomalí a úplne prežíva to. Cítite kamienky pod nohami a tu je nejaký veľký kameň, tu je nejaký menší kameň. Potom mám aj také druhé video, kde ešte oputnávajú tú vodu. K tomu sa ešte dostaneme, ale deti sú úplne skvelým zdrojom práve toho, keď chcete vidieť na niekom, ako to je, keď prežíva fall. Lebo... Úplné sústredenie, totálny fokus. U nich absolútne nehrozí, a to je presne to, čo si potrebujeme pestovať aj my, dospelí, že u nich absolútne nehrozí nejaká existencia nejakého ega v tom zmysle, že aha, teraz proste zlyhám, teraz úplne spadnem. Pozri, ježiš, jak som škaredo prešiel po tej mláke. Toto stavím sa, že Zúza vyberí z krajšie po tej mláke. To je proste neuveriteľné. Okamžitá spätná väzba je ďalším veľmi, veľmi typickou charakteristikou toho, že prežívate flow, že ste v tej aktivite, ktorá vám prináša skutočnú radosť. Okamžitá spätná väzba znamená, kam ideš, Maja? Už telefónne nie, okamžitá spätná väzba znamená to, že vy viete presne, kam idete a či idete správnym smerom, alebo tým nesprávnym, hej? Ja keby som teraz začal rozprávať nejaké odveci veci, tak by ste asi polovička odišli. Alebo keď spevák začne spievať falošne, okamžite to vie. Jazdec Formuly 1, keď proste čekne SMS-ku, tak neviem, ako skončí. Tá okamžitá spätná väzba je to isté, čo pociťujú napríklad speváci, keď hrajú. Oni presne vedia a presne cítia z toho davu, že čo ten dav ako keby chce. Výzva rovná sa schopnosti. To je ďalší veľmi typický a charakteristický prvok prežívania flow. Cítite, že niečo, čo robíte, je ťažké, ale zároveň to proste zvládate. To je taký ten veľmi príjemný pocit, keď mi napríklad herečka povie, že každý jedenkrát, keď ide na stage, má obrovskú trému. Obrovskú trému. Trasu sa aj kolesa. Neviem, absolútne kolesa. Ja už myslím na ďalší slajd. Multitasking. Trasu sa aj kolena. Vôbec neviem povedať nič. S nikým nekomunikuje, na každého, keď tak akurát prská. Proste má brutálnu trému. Ale v tom momente, keď vyjde na ten stage, tak zrazu cíti tú obrovskú, ten úplne obrovský, skvelý pocit toho, že to dáva. Že je to síce veľká výzva, ale dáva to. Potom poviem ďalšie niečo. Kontrola. Toto je veľmi silná vec. Každý jeden človek, ktorý prežíva flow, ktorý prežíva tú aktivitu, tak cíti tú presnú kontrolu nad situáciou. Nikdy mu to nejakým spôsobom nevymyká sa z rúk. Proste vie presne, čo robí a vie, že to vyslovene kontroluje a riadi tú situáciu. Čiže cíti takú tú moc, cíti sa veľmi silný v tej situácii. A to kľudne môže byť kontrola aj pri štrikovaní napríklad. Hej? Že nemusí to byť nič špecifické. A absencia ega je veľmi dôležitá vec. Človek vtedy absolútne nerieši to, čo mu kedysi povedala pani učiteľka, že nevie kresliť. Nerieši žiadne všetky tie nánosy a to blato, ktoré každý z nás máme v hlave. Skreslený čas je veľmi dôležitá vec. Skreslený čas je práve to určite mnohí z vás poznáte, keď ste naposledy boli v nejakej situácii, skúste sa zamyslieť, že ste boli v nejakej situácii a vieš čo, ja som tam bola hodinu a pol a mne tu normálne prišlo, ako sme tam boli 30 sekúnd. Takže to bolo fakt strašne, strašne rýchlo to zbehlo. Alebo práve naopak. Boli sme niekde a boli sme tam minútu a trvá to proste, ako keby to trvalo hodiny. Toto sú také typické príklady prežívania flow, napríklad pri chirurgii. Chirurgovia presne vedia,
majú jasne definované ciele, hej? Majú jasne definované ciele, Janka. Ja sa spoznal moje bývalé spoločiačky, že to je také zlaté. Majú jasne definované ciele. Predstavte si chirurga nejakého, hej, ktorý teraz proste akože niečo tam vrta, vyberá nejaké one, nejaké vnútornosti a teraz zaujíš, že čo som to vlastne? Hej, jasne definované ciele. Cítia sa absolútne pod kontrolou, presne vedia, čo majú robiť, presne vedia, ktorý z tých, kedy, ako zatiahnuť, čo rozrezať. Takisto cítia ten pocit toho, že oni sú práve tí, hej, ja som ten, čo tu proste reže, nie tá pani upratovačka, čo tam zametá pred sálom. Ale úplne bežné činnosti, kde ľudia dokážu prežívať flow, sú aj napríklad takéto štrikovanie, hej, alebo spievanie v zbore, alebo spievanie v krčme, Mišo, napríklad. Naozaj tých aktivít máme strašne veľa okolo seba. Sociálna interakcia. Ľudia dokážu prežívať flow. Určite poznáte takú situáciu, keď kecate s nejakým človekom, s ktorým si rozumiete a zrazu sa strátite úplne v čase a ste taký, cítite taký ten nadnesený, taký nadšený pocit toho, že wow, že je tak super, že sme sa stretli, je tak super, že sme si pokecali. Škandinávci majú taký úžasný výraz, ktorý neviem vysloviť, nejaký flau de plu, de plu, alebo niečo také. A ten výraz znamená, má to úplne jasnú definíciu a tá znamená, že je to stretnutie, kde urobí každý z nás všetko preto, aby sa ten druhý cítil dobre. A to je úplne úžasná vec, to robia počas rodinných stretnutí napríklad. A nenasetapujú, proste nenavaria to, čo chutí im, ale čo chutí tým druhým. No to je úžasná vec. Takže sociálna interakcia je vec, pri ktorej napríklad ja zažívam častokrát. Ale nejaké napríklad aj hranie sa s deťmi. Zabudnete sa úplne v tom momente a ten moment môže trvať proste hodiny a vy máte pocit, že to trvalo 5 minút. Alebo napríklad také klasické umelecké činnosti, akože kreslenie, hranie na nejaký hudobný nástroj. Bez ohľadu na to, že či vám to ide alebo nie. Vy proste hráte a cítite presne to, že ste v tom bode flow. Pre niekoho sa dokonca ten bod, alebo tá aktivita flow, alebo tá aktivita, ktorá prináša radosť, sa spája aj s prácou. Hej? Vtedy je to úplne akože dokonalý spôsob, keď dokážeme to prežívať a ešte aj zarobiť tie prachy. Teraz vám povedím, ako na to, ale rozmýšľam nad tým, že by sme si možno mohli niečo vyskúšať. Koľko máme hodín, prosím vás? 4 na 12? 11.5. 11.5, ok. Tak možno najprv sa o tom porozprávame. Takže ako na to? Čo robiť preto, aby som sa dokázal venovať tým aktivitám? Asi teraz by som mal povedať vlastne ten najdôležitejší message toho, že prečo tu vlastne trepem tieto veci. Je to preto, že je obrovská škoda, že sa venujeme aktivitám ako tie myšky v tom koliesku. A je obrovská škoda, že sa nevenujeme veciam a tá rozmanitosť tých aktivít a tých vecí, ktoré nás môžu baviť, je strašne veľká. A je obrovská škoda, že proste trávime čas takým tým škrečkovaním a tým behaním proste neustále dookola. A keď budete ochotné hľadať tú aktivitu, ktorá vám prináša tú skutočnú radosť a potešenie, tak vaša spokojnosť s celým vašim životom, bez ohľadu na to, že šéf je idiot, bude rásť. A budete sa skutočne cítiť lepšie. Ale čo je úplná mágia, že okamžite sa budú cítiť lepšie ľudia okolo vás. To je práve ten taký pozitívny vírus, že nakazíte tým aj niekoho vo vašom okolí. Čiže, ako na to? Ako hľadať tie aktivity? Potrebujete mať vlastné ciele, tak ako som vám hovoril s tou punkovou kapelou, potrebujete si ich nejakým spôsobom nastaviť. Ale zase tu nehovorím o takomto nastavovaní si cieľov, že do roku 2018 chcem porodiť 4 deti, to by sa už asi nedalo, nie? Alebo že chcem zarobiť toľko a toľko peňazí, alebo chcem proste urobiť to a to. Jednoducho dať si iba veľmi jasné ciele, sledovať to, čo ma baví a dať si v tom jasný cieľ. OK, chcel by som v tejto aktivite dosiahnuť to. Druhou vecou je trénovať všímavosť a cvičiť si tú pozornosť. To sa vám zíde v mnohých iných ďalších životných situáciách,
tá všímavosť, alebo to mindfulness, teraz je také hitové slovo mindfulness, je naozaj skvelá vec, ktorá vám pomôže zvyšovať si tú odolnosť voči stresu, dokáže, dokonca sú také zaujímavé neurofyziologické výskumy, že pri pacientoch, ktorí trpia endogénnou depresiou, dokáže čiastočne taká obyčajná všímavosť a trénovanie všímavosti nahradiť antidepresíva. To je celkom zaujímavé. Čiže cvičte si tú pozornosť a keď sa budete venovať tej aktivite, kašlite na celý svet. Je úplne nepodstatný. Venujte sa tej aktivite, práve tej aktivite, ničomu inému. Ďalšou vecou je balancujte. Čiže balancujte medzi tým, že čo je pre vás ešte ťažké, ale ešte to zvládate a zároveň je to pre vás veľká výzva. Keď budete robiť nejaké ľahké aktivity, ktoré sú pre vás ľahké, tak to bude nuda, nie? Nebaví ma proste, toto urobím, to je úplne brutálne ľahúčke, zvládnem to hocikedy o 4. ráno po 5. panákoch, proste bez problémov. Robte niečo, kde cítite naozaj tú silu medzi tým, že je to pre vás náročné, ale zároveň to dokážete zvládať a cítite sa v tom silne a cítite sa v tom pod kontrolou. To je dôležité, že keď to budete robiť, tak sa budete neustále zlepšovať. Lebo si budete neustále dávať ako keby vyššie tú laťku. Experimentujte. Hľadajte proste. Mňa sa to častokrát ľudia pýtajú, že aké krúžky by sme mali vybrať pre naše dieťa. Aj hovorím, že hociaké. To je taká, oni tak si ma zavolajú do telky a teraz tak čakajú takú sofistikovanú. Dobrý deň, dovolte mi, aby som vám predstavila pána Ľubomíra Tomka. Ľubomír Tomko je riaditeľom občianskeho združenia Krúžky v škole. A teraz čakajú takú sofistikovanú odpoveď a im poviem, že neviem. Neviem. Treba experimentovať naozaj tých aktivít tak strašne veľa, a je ich tak strašne veľa, ktoré vám môžu prinášať radosť, že nijak inak to nezistíte iba obyčajným experimentovaním. A najdôležitejšie je, že buďte ako deti. Nebojte sa toho takého klasického, že toto mi veľmi nejde. Toto by som fakt nemal robiť. Že vy tak vyzeráte, že vy by ste mohli, nie. To fakt. A už v prvej triede mi povedala pani učiteľka, že na to nemám. Alebo na gimpli mi povedal frajer, že niečo iné. Alebo proste tie také klasické blatko, čo si nosíme v hlave. Takže buďte ako deti. Dobre. Všetci máte dostatok papierov pri sebe? Máte 4. Máte iba jeden. OK. Tak šarmantná hosteska budem ja teraz asi, alebo... Hej. Ak máte, tak si ešte takto posunte, prosím vás. Tak, aby každý z vás mal 4 papiere. Máte aj vy vzadu 4 papiere? Zlačenia nemám. To som zvedal, že čo to nazvá to povedal. Ja stále hovorím, že zažiť niečo je 100-krát viac ako proste hodinu a pol niekde rozprávať. A teraz dúfam, že zažijete to, o čom som vlastne tak čas rozprával. Stačí, aby ste sa do tejto aktivity, ktorá príde, úplne vnorili. A to je celé. Prichystáme si druhú pesničku a keď vám poviem, tak si ju pustíme, ale musí ísť tak veľmi nahlas. Hej? Tak fakt, že veľmi nahlas. Edko, prepáč, Miško, prepáč. To sú tí dvaja chlapci vzadu. Tí, čo máte toaletné papiere, zlepšovak. Tí, čo máte toaletné papiere, ktorí sú to, hore ruky, hore toaleťaky. Tí, čo máte toaletné papiere, tak si ich odkrútite, dobre? Aspoň tak na meter a pol. Dobre. Máte všetci papiere? Super, postavte sa.
Hej, všetci. A môžeme teraz ste to tak rozdelené na dve polky, akože, tak bude, dáme si takú súťaž, dobre? Toaleťaky máme nachystané na meter a pol? Áno. Teraz vám poviem taký, tú zázračnú vec, že na čo sú vlastne vám tie papiere, hej? Takže teraz zoberte jeden papier a urobte s ním toto. Perfektný zvuk. Okay. S druhým papierom to isté. S tretím papierom to isté. Aj so štvrtým papierom to isté. OK, všetci to máme, hej? Tých šikovných vlastníkov toaletných papierov poprosím, aby toaleťaky nehádzali do hlavy, hej? Ale hádzali ich do steny, dobre? Čiže nie do hlavy, ale do steny. Hudbu máme nachystanú? OK, takže máme tu dva tábory. Ľavý tábor a pravý tábor. Hej? A máme 4 unikátne strely. A keď vám poviem, že štart, tak začneme bojnú, dobre? Máte 4 strely. A tajný tip pre takých tých snaživých je ten, že môžete použiť aj potom tie strely, ktoré nájdete na zemi. Dobre? Takže si pustíme hudbu. Keď vás odštartujem, ešte nie. Keď vás odštartujem. Vás ježiť. Teraz si tak hovorím, že kokos, mohol som to spraviť na začiatku, mohol som ísť domov, nie? Môžete si kľudne sadnúť. V tomto momente ma organizátori takto podujete začínajú fakt nenávidieť. Už vidím tú faktúru od hotela, že ten bordel, kto to tu prátal, tak ďalej. Zmysel tejto aktivity bolo vlastne vám sprostredkovať ten zážitok toho flowu. Zrazu v priebehu jednej sekundy ste sa všetci zmenili na partiu proste úplne plásnivých ľudí, nejakých detí, ktoré sa tu ohadzujú nejakými toaleťakmi, kokos a nejakými papiermi. A tým celým som vám chcel povedať, že ako jednoduché je dostať sa do toho stavu flow, ako jednoduché je prežívať to šťastie, ako jednoduché je cítiť sa spokojne a cítiť sa dobre. A tým pádom vás chcem v podstate vyzvať, že buďte odvážni, experimentujte, hľadajte tie aktivity a budete sa cítiť skvele a budú sa cítiť skvele aj všetci okolo vás. Ďakujem.